Ahoj. Čau. No tak, Bavorať. Čo sa deje? Ako mám milovanej manželke vysvetliť bezbolesne, že ja sa na diete ešte necítim? Aha. Odkedy robí na neonatológii, tak ja mám dieťa dennodenne na tanieri. A najnovšia teória je, že chce kočikovať naraz mamu. Povedz Ivane rovno, že nie je vhodný čas. Adriana je stará rodička. Ak porodí, bude potrebovať dcerinu pomoc. A nie upišťané vnúča. Aha. To je skvelé. A keď poviem, že si je to poradila ty, tak to určite nadšene pochopí. A to si myslel ironicky? Nie, úplne vážne, Zuzi. Máme tu robotu. Chlapec 15 rokov spadol na rampe pri akrobácii na skateboarde. Vyzerá to na zlomené predkolenie. Má narazený chrbát, bolesti brucha jedenkrát vracal. Dostal metoxifluorán proti bolesti. Je vitálne stabilizovaný, pri vedomí, lieči sa s achondropláziou. Jakub, nehovoril som ti, že si máš dávať pozor. To je Jakub Poliak, môj pacient, už roky. Veľmi dobre ho poznám, je strašne šikovný, športuje, bicykluje, skateuje a hrá na bici ako malý boh. Pán Poliak, ja oceňujem, ako sa o syna staráte, ale púšťať ho na úrampu, naozaj? On to zakázal, neposlúcham. No, tak ja mu to vysvetlím tak, že pochopí. Dobre, najprv na sono, noha počká, zistíme, či nemá vnútorné zranenia. Počkaj, ja som si nepovedal, že to je môj pacient? Ako chlapec s achondropláziou, ktorému ty dovolíš športovať a bubnovať. Dušan, niekto tu musí mať aj rozum. Zuzana, Jakub je naozaj môj pacient a myslím si, že tvoje nevyžiadané rady nepotrebuje. A možno ich potrebuješ ty. Alebo vy, ak dovolíte svojmu synovi, aby športom ohrozoval svoje zdravie. Žiadne vnútorné zranenie sa nepotvrdilo. Môžeme sa pokojne venovať tej nohe. Má hydrocefalus? Nie. Rozšírené mozgové komory sú úplne bežným problémom pri ľuďoch s achondropláziou. Jakub má hlavu v poriadku a hlavne on to má v poriadku v hlave. No, tak to pochybujem. Vieš, že pri tvojej diagnoze býva veľkým problémom zúženie miechového kanála a nevyvinuté chrupavky, ktoré sa nepremieňajú na kosti. Takže neprimeraný pohyb je pre teba veľmi nebezpečný. Zuzka, toto je malý Ďuri. Teda pán Juraj Poliak. On je predsedom Palčekov, občianskeho združenia na pomoc ľuďom s achondropláziou. On veľmi dobre vie, čo Palčekovia môžu a čo nemôžu robiť. Vy s nadváhou. Čo by ste mali veľmi rýchlo schudnúť, lebo neprimerane zaťažujete svoje kĺby aj srdce. Vy viete, čo je najlepšie pre vášho syna. No, minimálne vychovávať ho ako zdravého je veľmi správne. Žiadali ste o liečbu v období rastu? No. Ten liek stojí 220 000 eur a žiadna poisťovňa ho neprepláca. No, a? Čo tak ušetriť? Na bicykloch, skejtoch, bubnoch? A presťahovať sa do Čiech, tam to je plne hradené. A čo tak menej kafra do života a viacej liečiť? To, že sme mali, neznamená, že máme o kolečko menej. Páni, doktorka. S pánom Boliakom sa radšej nehádaj, to určite nevyhráš. Ja sa s ním nehádam. Chcem pre jeho syna to, čo je pre neho najlepšie. Takže, pôjdeš hore s nohou na rentgen, dajú ti ju do sádry. A potom pôjdeš na CT a na MR. Aby som týmto dvom dobrodruhom dokázala, že šport je pre teba veľmi nebezpečný.